Takže nazdar, opäť som tu po dlhšom čase, sa vám ozývam z môjho domáceho štábu a s dobrými správami, teda pre mňa. Tak, tuto to máme, som oficiálne prijatý, aj keď to nevidíte, ale som prijatý na Filozofickú fakultu. No, takže bolo to super, akože primáčky som nejak dal, už ani neviem ako. A som prijatý na učiteľstvo histórie a anglického jazyka. Avšak špeciálne chcem poďakovať Pedagogickej fakulte, ktorá by prakticky uľahčila moje rozhodovanie, keďže dajako sa akreditačný list im, neviem, asi stratil, alebo proste ho nedali. A tým pádom, že nemali akreditačný list, to znamená to, že prakticky tento rok sa neotvára žiadna kombinácia anglického jazyka s niečím akože učiteľstvo. No to znamená, a ešte to tak pekne formulovali, že bla bla bla, predpisov nepriznal minister školstva SR Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave právo udeľovať akademický titul v bakalárskom štúdijnom programe učiteľstvo anglického jazyka a literatúry v kombinácii. Čiže podľa tohto to môže vyzerať tak, že aký BDS to bol ten oný, že minister školstva, čo si on myslí do prčí, že tam oné, že tam urobil bordel, že prešiel do paže. Ale samozrejme, kto by napísal pravdu. Ku mne sa dostala taká infoška, že ten akreditačný list takto proste zabudol odoslať. Ako dobre, akože je to také, že všetci sme ľudia, robíme chyby, ale ako toto tak... Nechcel by som byť na mieste nejakého typka, ktorý si povedal, že však ja mňa zoberú na pedagogickú, však to je jasné, však tam ani príjmačky nemusím robiť, ak mám dobre výsvedčko, to si ja tam idem na istotu. A potom zrazu mu dojde takýto pekný list, že sorry, ale no a to by ma asi roztrhalo, ale našťastie mám Filozofickú fakultu a tam asi aj pôjdem. Ja som tiež na začiatku nadával na chudáka Čaploviča, však dopaže, že ten už narobil síce dosť bordelu, ale prejsa len za toto nemôže, no. A tak to bolo tak šalamúnsky napísané, že ale naozaj chcem sa naozaj poďakovať Pedagogickej fakulte za to, že mi uľahčila rozhodovanie, že naozaj nemusím teraz tu si lámať hlavu, že či pedagogická, či filozofická, že naozaj mám to prakticky jasné. Takže ďakujem a čaute.